Dobrý deň prajem všetkým klientom Fanrádia, som Miriam Kittler, obchodná riaditeľka Fanrádia. Dnes by sme mali žrebovať výhercov súťaže Otestujte Fanrádia, ktorá prebiehala v mesiaci máj 2013. Žrebujeme za účasti notára pána doktora Kováča a žrebujeme z 1930 zúčastnených firiem. Všetkým potenciálnym výhercom držím palce. Pristúpime momentálne k žrebovaniu prvej ceny. Prvá cena bola výhra kampane vo Fanrádiu v hodnote 20 000 €. Takže spúšťame žrebovanie. Výhercom prvej ceny je spoločnosť Kozmetika Blanka. Spúšťam žrebovanie druhej ceny, kampaň v hodnote 10 000 € vo Fanrádiu. Druhú cenu získava firma Acon Service z Bratislavy. Tretiu cenu získava spoločnosť. Nastavíme. Ups. MAF Stavebniny z Beluše. Štvrtá cena o 10 000 € kampaň vo Fanrádiu. Výherca je Drive IT z Bratislavy. Piatú cenu získava spoločnosť. Necháme to trošku dlhšie. Systematic Spol SRO Prešov. Šiesta spoločnosť poradí, ktorá získava kampaň vo Fanrady v hodnote 10 000 € bude Jaroslav Balucha Devinas z Prešova. Poradí siedmým výhercom kampane vo Fanrádiu v hodnote 10 000 € je spoločnosť. Necháme ešte chvíľočku, uvidíme. Dobre. Cukrajen Centrum z Martina. V 8. spoločnosťou v poradí, ktorá vyhráva kampaň vo Fanrádiu v hodnote 10 000 € je spoločnosť Danubiana Centrum moderného umenia Bratislava. Deviatým výhercom v poradí o kampani v hodnote 10 000 € Fanrádiu je spoločnosť Vyberte si auto.sk z Trnavy. A posledným desiatým výhercom kampani vo Fanrádiu v hodnote 10 000 € pre rok 2013 je Hotel Hubert, Nové Zámky. Osvedčujem, že žrebovanie prebehlo podľa schválených pravidiel a jeho výsledky sú platné. Ja by som sa chcela všetkým výhercom poďakovať za účasť, popriať im všetko dobré, gratulujem im výhre a v krátkej dobe ich budú kontaktovať obchodní zástupcovia Fanrádia, aby dohodli všetky ďalšie náležitosti, tak aby ich kampaň vo Fanrádiu bola úspešná. Ešte raz gratulujem a ďakujem všetkým ostatným za účasť. Verím, že v budúcom roku takéto niečo zopakujeme opäť.